Nazdar, pichol som koleso. Potreboval by som s tým helfnúť. No ja ti s tým asi nepomôžem. No, je pravda, že toto vyzerá jak vynosedy pred industriálnou revolúciou. Pred čím? Dobre môj. Takže, dovol mi ti povedať tajomstvo priemyslu. Zjednodušene je to odštartoval jeden plantážnik, ktorý si vyrobil balíš bavlny, keďže zapožičané nástroje z 3. sveta mu nestačili. Všetko to začalo u bavlny. Bavlna bol super materiál na textil a oblečenie, no problém bol s jej spracovaním, keďže kým sa z rastliny stali Calvin Klein trenky, stihli by ste 3 revolúcie. A preto v roku 1764 bol vytvorený prvý spiriadací stroj, točiaca sa Janka, poháňaná kľúčkou, ktorá zvládla narábať s 8 niťami naraz. Výsledný produkt bol ale až moc tenký. Ťauko. Potom o 3 roky neskôr prišiel pán Hicksovský a vymyslel nový spriadač, vodný rám, ktorý bol poháňaný vodou. Výsledný produkt bol ale až moc hrubý. Ťauko. Takže potom si v roku 1779 Sanko Cromptonovský povedal, prečo tieto dva stroje neskrížiť. A tak vznikol mul, ktorý vydal naraz priasť 1000 bavlnených nití. Teraz je to ideál. Ale keďže sa začalo priemyslovať v textile vo veľkom, bolo by nemožné ostať len pri vodných kolesách a ľuďoch. V roku 1765 zdokonalil James Watt párny stroj do použiteľnej podoby. Fungoval na princípe stlačenej pary, vďaka čomu továrne nemuseli byť odkázané na vodné toky. Vďaka tomu sa teraz nemuseli stavať továrne len pri vode, ale už aj na viac strategickejších miestach. Zároveň párny motor mal väčší príkon a teda zvládal poháňať stroje na ťažšiu robotu. Teda všetko od tvarovania kovov až po kotúľania kameňa hore kopcom nemuselo byť už robené ručne. S rastúcim dopytom po železe začali miznúť lesy. Začalo sa teda používať na tavenie železa uhlie. No keď začali miznúť povrchové zásoby uhlia, musel sa dopyt po čiernom zlate začať riešiť. Takže sa začala ťažba uhlia hlboko pod povrchom, pod úrovňou spodnej vody, čo znamenalo problém so zatápaním šachiet vodou. Riešenie? Parná pumpa na vodu. Vďaka rozširovaniu baníctva sa začalo zakladať veľa železiarní na kompenzáciu dopytu po železe do strojov. Postupne si začala výroba strojov žiadať pevnejší materiál a teda sa začali uplatňovať rôzne liatiny, neskôr oceľ. Oceľ samotná bola ľudstvu známa už síce viac než 2000 rokov, no jej výroba vo veľkom bola stále ekonomicky náročná. To sa zmenilo až okolo roku 1850, keď Heňo Bessermerovský vyvinul novú, menej nákladnú metódu tavenia ocele. Po Anglicku nasledovalo postupne Francúzsko, Nemecko a Spojené štáty. Do roku 1900 bola s výnimkou Balkánu a Ruska celá Európa spriemyslovaná. Prevažne v Anglicku v 18. storočí vlastnili priemyselné závody šlachtici, ktorí nejako nedbali na pracovné podmienky robotníkov. Podmienky práce v takom závode boli vtedy tak na chuja, že nastal priestor pre vznik robotníckych organizácií. A tak sa zrodil, milé deti, socializmus. Zároveň ale s červenými vzniká aj kapitalizmus a neskôr aj odbory, ktoré majú chrániť robotníkov pred zlými podmienkami. A tak sme sa dostali od parostroja až po vejpovanie. Dobre, kúkneme sa ti na to koleso. OK, len si skočím po bicykel. Počkať, ty si tu nechal nestražený bicykel? A sakra. Prepáčte, prosím vás, ja by som potreboval nájsť nejaké elektroné. Počkaj, Elektro Max Verstappen. Max Verstappen. Vaša budúcnosť bude jasná. Bude sa vám dariť v ďalšom roku. Áno. Skutočne to pre vás bude veľmi úspešný rok. No dobre, a čo s tým? 20 centov na autobus by... Mám Airpody, nepočujem. Tuc, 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 tururuc, tuc, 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 tuc.